Milujte Boha zo všetkých síl a modlite sa k nemu v duchu a v pravde. Milujte však aj svojich blížnych úbohých bratov a sestry. Neprenasledujte svojich nepriateľov. Nepreklínajte naspäť tých, ktorí preklínajú vás, a čiňte dobro tým, ktorí vám činia zlo. Tak im nad hlavami zhromaždíte žeravé uhlíky a Boh pohliadne na takéto vaše diela a 100-násobne vám to oplatí. Nepožičiavajte svoje peniaze tým, ktorí vám ich dokážu vrátiť s bohatými percentami, ale skutočne chudobným a utláčaným núdzou. Tak budú vaše peniaze investované v nebi, s vysokým úrokom. A Otec na nebesiach vám bude naveky vyplácať úroky aj istinu. Neprijímajte priveľmi dychtivo od sveta chválu, vďaku a ocenenie za vaše dobré skutky, lebo ak ste ich činili kvôli svetu, aká bude potom vaša odmena v nebi?